Ja to disconnectlo. Ja viem. A už natáčam. Zaleftul. Ahojte u Minecraft série. Toto je epizóda 18. A vítam vás. Ja som Kinox. A ja som Mikieska. A je tu s nami naša kamarátka, ale nie na tomto serveri. Sofia. Áno, Sofia. Sofínka, čo sa volá. A bude s nami natáčať let's playe. Totiž čo? Kinox, čo budeme dneska robiť? Vieš čo? Niečo je nové. Ty máš nové oblečenie. Tak mám, ja som kápo. Počkaj, brnenie si oblečenie. Brnenie? Pozri. Jak to točil tou hlavou. No dávaj, toč hlavou, no. Dávaj, toč hlavou. Pozri sa. Počkaj, ja teraz, hej. Pozri. Počkaj, nevidím. A čo tam iba prikývuješ hlavou? Kúkaj na Dobre, mňa. no. Počkaj, ideme už, čo si robiť. Poďme. Aha, dívaj sa, Počkaj, som Kinox. hladný. Mám tam. No už som plný. Už viac nezvládneme sa, poď. Fuj, surové meso, fuj. Ty máš surové meso, fuj. Čo Mám ťa trafiť? Čo spíš? Ale nie, ideme sa ku tebe pozrieť tuto. Počúvaj, čo dlhý, škoda, že si ma zranil. Škoda, že nie. A škoda, že si neskápal. Či? Či? Sorry. To máš na tvoj včerajšok. Tak, kurva. Nerob však s kapem. No tak, Ale však ty si prvý. nahneme sa, dávaj. Ale nie, poďme kde si. Ja si musím ísť domov, čo si postaviť. A farmy teraz začnem aj stavať. Farmu si nejdeš postaviť? Čo, ja som nejaký farmár? Tak ale, aby si prežil, nie? Tak ale musíš si postaviť aj niečo. Počkaj, tam mám, ja si môžem robiť sveta z tých obilí. To sa mi zdá. Odkiaľ si to za mnou? To mám, hej, to som si urobil pole. Čo som mal aj vo videu v 7. V epizóde. Ja už budem pri portáli. Ešte 2 metre. Ešte 2 metre a som pri portáli. 1 meter. 0 metrov. No. Trošku si to stíšuj, tak ma nebude ani počuť. Dobre. To nevadí. Čo nevadí. No jo? Čo si? Kde si? Počkaj. Ja, vieš čo, ja si dám asi waypoint. Ale to až potom. Ja četo? Uí. Jaké cheatovanie, však waypoint, to je cheatovanie vlastne. Keď sa portnete, tak ale to je ušetrenie cesty. A tí schody by sme mohli už teraz spraviť. Čo ideme hore tuto. Ja to idem asi robiť. Ale mohli sme spraviť radšej vodný výťah. Schody. Ja idem vodný výťah spraviť. Medvaja, číňania. Čak počkaj, pokiaľ prídem. Zobral si si krompáč? Neviem. Jaj. Áno. Ja neviem, či mám nejaký materiál pri sebe. Ty konia, ja si nemôžem dostať von? Mám drevo akurát. Dobre, použijem ho. Ty konia. 2, 3. 2, 3, 4, 6, 5, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Poďme. Poďme si zeležať. Počkaj. To je správne skratku, aby sme nemuseli chodiť cez dvere, tak si tu Cez dvere. Cez dvere. Toto je môj dom. Tuto nasúvali, čo som stával na kamere. Vidíš? Počúvaj, ja ťa zabijem. Prečo si mi podkopal? Tu čo? Počúvaj ma, Kinox. Ja som v Čo piesku. chceš? Aj výťah tu mám, takto. Ozaj, však pustí tú vodu. Jakú vodu? Však kde si ty? Jaž. Počkaj. Ozaj, ja som dneska našla veľa vecí. To si našla na Ja krabe? som bola... Ty si na survivali? Ty hráš na To čo? survivali? Odkiaľ sa tu zobrala tá Ja voda? som bola v takej jame a tam boli
Počkaj, už sa blíži. 10 ulic. To čo? Ty si pustil vodu? Nie. A to prečo ono tam mňa tupí? Zase vykopal tú dieru, že? Ty si... Je to laglo. Hej, ozaj, tak poďme spraviť tie schody. Ja idem spraviť vodný výťah. Vodný. A zas. Máš nejaký problém? Čakaj. To čo ty koniu? Sekeru som si nezobral, ja debil. Či ty ju máš doma? Ja som ju ti nechal tam. No však. No, jaké doma, však ja ma tu bývam, tu hore. Ty bývaš v kameňoch. Ja nebývam v kameňoch, ja bývam v peknom dome. Áno, takto to budeme mať. A takto pôjdeme dole. A ja sa utopím. Vidíš? Krista, pani. Vidíš, takto dole pôjdeme. Ja sa utopím. A konečne tu máme aj vodný výťah. Aľaľaľa, teraz čo? A ja sa tam utopím. A jak sa utopím, tak inok sa zabijem. Ticho. Nebudem. Ale Budeš. Lebo uvidíš. Čo mi spravíš? Vieš, čo ti ja urobím? som tam malovala. Vieš, čo ti dám? Čo mi dáš? Dám ti do huby, vieš čo? Dám ti do huby cukrík. Keď ťa zabijem. Ale to čo je? Toto nemôže takto byť. Mickey Drowland, to je čo? No, napaľovať toto DVD. Utopený. To zabijem. Drownet. To ty si sa utopil. Nemôžem za to, že nevieš. Že ja Dúfam, že ti Že ja neberám tam veci. stojím. Nie, nezobral som ti veci. Asi nie. Že ja tam stojím a nič. Nezobral som ti veci. Boha. Počkaj, ti to dám. Ti tu vyrobím čestku. A tam ti dám hento, toto. On vidí, že tam stojím, on ma musí tomu utopiť. Dobre, čestka. A tu môžeme mať také hentie, také veci. Keď sa zabijeme, tak sem to budeme dávať. Toto je tvoje. Moja. Toto je moje, toto už. Dobre, máš tam veci. Ďakujem. Toto zruším. To čo? Ja som v mojom dome. A vieš čo? Dobre. A vieš čo ti hneď zoberám? Čo? Hneď zoberám aj tú sekerku. Nie, ja si vyrobím, mám doma enchantovanú. Alebo keď nie, tak si enchantujem. Počkaj, ale neviem, či mám enchant table. No, tak to je zaháda. Čakaj, ja ho tu kde si budem mať. Nie, tu nie. Ty Tu koky. nie. Ja sa odpojím z toho sveta. Tu nie. Ja ťa zabijem. Enchanting table, kde je? Tu je. No konečne. No, napalovať Sofiu. No, napaľovať tu DVD. Dobre, počkaj, sem to dáme. Počkaj, a moja zadnica. Ja som gamer. Ja som Gogo Menteva. Ja. Som sa pomýlil. Aha, ja som Gogo. Aha. Akože. Akože ja som... Dobre, počkaj, Ja som Lukáš Konagi. lapisy mám tu. Tu mám aj zácnosti. Ja som Lukáš Konagi. Enchantujem si. Ja si to zabudol na ten Minecraft. Lukáš Konagi. Ty kokso. Počkaj, tu máme tu máme enchanting table, tu si takto enchantujem na 3 levely. Si to. Tak, a mám novú sekeru. Tu doma, čo kto ma bije? Ja? No, tak ty Keď som tu ani není. Tam, kde ty. si naprirodzená časť zeme? A tu sa neudeli žiadne nové veci, tu budem mať také veci na pripravovanie, keď budeme niečo stavať a tu mám kúpeľňu, čo som si postavila. Poďme na sa kamere. osprchovať. Počkaj, ty ideš sem, že? Preto tak laglo. Tu mám záchod. Pozri, tu Ty mám záchod. záchodová mysla. A tu mám umývadlo a zrkadlo. Pozri. Dobre. A tu mám sprchu. Pekné. Na survivali celkom slušné. No, Dámy, ako... no. A niečo ti ešte musím ukázať. Ozaj, Tebe, čo stojí za tou kamerou, počkaj, čo stojí za tou obrazovkou. Niečo ti musím ukázať. Teraz môj dick, ale nie, počkaj. Zasi šiel. Počkaj, kam ideš? Tu mám obraz taký karate a hen tam mám takú tortu.
A ozaj, chcem sa opýtať, že odkiaľ si zohnal tieto redstone bloky? Všimol si, čo mám dole v čestke? Nie. Redstone. To nevieš, ako sa vyrába redstone blok? Z redstoneov. Chceš nejaké? Neviem, nie asi. To môže trvať aj pol hodinu. Tento diel, aj 40 minút, aj koľko, aj hodinu. Nie, ale môžeme spraviť niekedy taký stream. Vieš, čo je stream? Live stream. No, live stream naživo a hodinu môžeme natáčať. Počkaj. Máš nejaký problém? Tu. Aha, vyrábam ti. Napaľovač. 3 som ti Napaľovač CDčko. Počkaj, ja ti idem zaniesť do čestky, keď vyjdeš, no tam, a ešte ti idem zaniesť redstone bloky tam. A tam máš takú skrátku dieru v hentej, pri dverách. Dieru? Aby si musel chodiť. Nevidím. Tu. Tu ja som padol do jakej jamy. Tam som mal ten, sorry, ja som išiel do čestky. Jeden kýblik ti dám, aby si mal. Všetko bereš, na? Čo ty koky, ja som išiel... Na. Ja to nestiam brať. Napaľovať A toto čo si CDčko. pravíš z tých redstone blokov? Uvidíme. Ja zostancujem. Jak mi dováželi. Počkaj, ja sa idem pozrieť na výhľad. Choj, ty oblica. To hole. Ja tam skúsim skočiť na ten rebrík. To ja asi nedám. Čo sa tak parkuješ, tak do toho Ja to dám, ja som to dal. Tak ti verím. No však, ja to mám na kamere, si pozri toto video potom. Skoč potom do vody. Áno, tam skočím. Alebo vedľa a zabijem sa, čo? Na čo? Napaľovať toto CDčka. Dobre. Jej. Odfoť mi to. Ja si to idem asi odfotiť. A dám to asi... Na Facebook. Nie na Facebook. Ja to na... Ale nie, iba tak si to Ty odfotím. kokos. Ja som skoro padol do vody. Dobre. A teraz... Ty ideš hore? Skoč. Vyleze? Nebojíš sa tej výšky? Skoč. No. Som padol na teba, to bola sranda. Poď to skúsiť. Ja zastancujem a ja už. Dobrá hudba. Ale ako máme. Ale ako máme. Ale ako máme. Ale ako máme. Dobre, skoro som sa zabil. Kam? Ja som si myslel, že som na kreatíve a ja som normálne skočil. Čo je? Čo? Prečo lovitujem? Čo? Ale veď... No... Kino. Čo? Co? Buď ticho od To daj tam. domu. Môj brat. On spieva jak ten cigán, ten čo spieva. Lego. Ja idem ešte raz na ten rebrík a skočím si na zem. Či dám aspoň salto do tej vody. Počkaj, idem skúsiť do tej vody salto. To by si dal keynote aj naozaj. Áno, jasné, tým som dal aj naozaj. Však ste videli, jak skáčem z tej výšky to salto. Na videu, na YouTube kanále to mám. A teraz... Takéto výšky by si to isto dal. Ja to nedám. Yes! Ja som dal salto. Kde si to pustil? I'm sorry. Hej, To čo? nebuchaj ma. Teba to láglo? Kam ideš? Neviem. Počkaj, ja sa odfotím na tvojom dome. Alebo odfoť ma na tvojom dome. Prečo? Neviem. Alebo poďme Čo je pekný? Poďme si dať tú selfiečku.
Akože čo je pekný? Čo si myslíš, že je pekný? Tak kde si? Ty si kde, na terase či dole? Na terase. Ja idem asi hore úplne na terasu. Prečo? No, lebo tu je najkrajšie. Tu zadu taký výhľad. Ty kokos, ja som skoro padol. Ty kokos. No, počkaj, si dám pohľad. Poďme sa odfotiť. Počkaj, dám si pohľad a odfotím sa. A ja s tebou. To je krása. Počkej, čak poď sem. 3, Sme 2, spolu? kde si? Kde sa díváš? Čo si slepý? 3, uhni trošku s tým nápisom. 3, 2, 1. To sa podarilo. A teraz idem skočiť dole. Ale neviem, či prežijem. Ja nemôžem. Pamätáš, čo sme si tu stávali to kido, hen tak, čo sme pretekali do vyššie s tými koblestónami? No. No tak to som vtedy si nechal. Nie, nechal, ale som si to postavil. Normálne som si to takto podlážal koblestóny a dal na to rebríky. Ty kokos. Ja vám poviem, ako sa stáva. Ja idem hento, ja sa idem Oň. pozrieť. Ja sa idem pozrieť na ten tvoj Počkaj. druhý vchod dole. Je nejaký druhý vchod? To čo tu máš toto? Si mohol skočiť. Kedy? Čak poď. Ten výťah? Nie, tuto, čo sú tie dvere vedľa. Tu, tady to pôjde. Tu bude brána. Tu nie je brána, ale tu budú taká farma a hlina. Takto hlina, a tam tu bude mať také farmy. A tu ešte potom ďalej schody hore a miestnosť. Bude mať veľké tento dom. Poď si sadnúť. To budem asi robiť v ďalšom dieli. Tie farmy. Čo je? Poď si sadnúť. Kde? Jaj, na kavičku, počkaj. Ale to je moje miesto, tam, kde sedíš. Tak ti nedarujem. No, Takže- poď sa vymeniť. Dobre, no. Po stole chodíme, my neslušní. Počkaj. Čo hovoríte na to? Mikrofón mám svoj. Budete. Čo hovoríte na toto? Ja idem dole sa pozrieť. Ale nie, ja idem hento dole. Tuto. A som tam našiel jaskyňu. Takže by som sa tam išiel kúknúť. A teraz si pripíral meč. Pavúčik. Počkaj, ja tu hore. Ja som ti to hovoril, že To je tu, počkaj, tu zas nejaký výťah. Ozaj, poďme hen tam, kde sme boli v minulom dieli. Kde? Že minulom. Za kameru sa mi zdá, alebo v dieli, neviem. Ja aj do tej dedinky. Na tú peknú luku. Nejakú. Aha. Ideme tam? Počkaj, neviem. Počkaj, tady. Počkaj, tu nejaký iron ore. Jeden. Až veľa, no. Počkaj. Hore. No počkaj. No počkaj, ty No babička. počkaj, ty zajac. Počkaj. Vieš, hento. Počkaj, zajac, sa rozprávka. To otvára furt. To Majo. Nerob. Čo ja? Však otváraš mi to. Rabe. Ty to zahráš. Zoberie jaké veci. To čo, ty kokos? Nejaké veci, no čo? Však hento, poďme na tú luku niečo stavať. Počkaj, ja si zoberiem materiál. Koľko cobblestonov stakov? Čo ja videl? Zoberiem aspoň tých 5 stakov. 10 000? Ty tu máš enchantovaný meč. Tak si ho zeber. Jubi. Tak ale už mi nič neber. Dobre. A je ešte lepší než diamantový nejaký meč? Počkaj, ja som si chcel čosi vyrobiť. Čo? Mám tu bronz. Brick. To sa volá brick. Brick dick. A možno je z toho aj brnenie z tých brickov. Akurát toto čo je? Flower pot. To sú... A tehly, to si dám, to si vyrobím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, A 8, čo si 9, stihol? 10. Mňa to disconnectlo. A kde si bol dome mojom? No. Tak, Napaľovať Sofíne CDčko. no, napaľovať Sofínu DVD. Napaľovať Minecraft. Ale nie, tu sa nemôže napaľovať. A mne idú normálne CDčka do mobilu. Ale nie, poď.
Nejde PlayStation 4. Existuje také CDčko do mobil. Jasne. Šibeti. A kde by sa to dalo? Do Riti. To sa nemáš nadávať v tomto videu. To sa nemôže nadávať hento vo videách. Vieš o tom? Aj keď som videl Magika aj jak nadávalo, že to je píča. Ale ja nechcem nadávať. Ale nie však. Ale nadávať moc nemôžeme. Raz za čas. A tak to bude pípi. Niekedy môžeme také, že ko a také. A môžeme kikiri. Ale ja tu budem hovoriť po anglicky. Že dick. To je ko. Vieš čo? Dick, múre. Ko, píp, od. Viete? Kokík. Kam ideme? Preskočím to. Počkaj, musím sa najesť. Na tú horu. Na jakú horu? Čakaj, Maja, ty dám Majo. Kde si? Ty si Maja. Počkaj, to je v tvojom svete. No však, ty bandika. Počkaj, máme tu. Ale to je ľahšie, keď akože tu je ten výťah vodný. Aj hore vylezeš raz, dva. Kde som? Ja nemôžem výjsť. Tak sa spúšť ešte dole. Čo ty na to? No. Ty si tam bol. A poď. Poď. Čak, kam asi? Kam sa teraz chystáme, nevieš? Neviem, a kam ide táto cesta? Aká? Táto kade ide. Si kokos. Ja budem namiesto kokot. Hovorí kokos. Ale nie, ja nechcem nadávať. Píp. Píp. Ale nie, nenadávaj. Nenadávaj, Majo, už nie. Už nemôžeš ty nadávať. Ja som neimám. Jaký Majo? Jaký Majo? Ja neviem, čo trepeš. Teda Miki. No kde si? Ja tu na teba čakám, na taxík. Normálne tu príde taxík taký a bude to ovládať Enderman. Ferrari. Ale když ten Enderman je cikán. Prdele. Kam? No poď. Kade ideš? Poď, ty tanečník. Chod do prdele. Hej, ale mali by sme zrušiť tie piesky. Ten piesok, lebo to zavadza aj. Keď ideš rovno. Už ma to seres. Počkaj, keď prechádzame chodbou, tak aby sme išli rovno. Ty koký, jak si prdel. Normálne naštartujem motorku. Motorka. No čo, Majo? Opäť let. Teda Majo, Ježíš, ja som... Jaký Majo, ja si ťa milím. Miki. Ako Mickey Mouse. Miki Hric. Zec mi Hric. No čo robíš ty, Dilino? Však už vylez. A čo? Harry Potter, prechádzame týmto portálom. Dilino. Cez ten komín. Dilino. Ale nie. Sofia, nenapaluj ma. Však vidíš, teraz som sa sekol, lebo ma niekto napaluje. A vieš, koho napodobňujem teraz? Digmore. Koho napodobňujem? Sašu. Nie, napodobňujem Lucy. Lucy SK. Digmore. Poďme ku tvojmu... To sa Ja nesmiete. na ten kopec, počkaj, poď. Počkaj, však ideme ku hento. Ja viem, kade sa ide. Počkaj, však stojí ty, ja nevidím. Ja neviem ani, kde mám dom. Vidíš ma? Zajtra No, ja som v nebi. To fakt? To sa ti... Majo, Prosím. zajtra nehovor, že ti pôjdem von, ja vám tu píšem party a prespavačku. Máš party u seba? No. Tak môžem ísť? Nie. Prečo? To je blbý. Majo? Vieš, čo myslím? Agent... Počkaj. Žiadny chalán tam nejde. Chalan v sukni. Maximálne môj. Krsný. Hej, prosím. A nechám ťa na pokoji, keď mi dovolíš ísť. Prosím. Bude tam môj frajer a zbije ťa. Jaké má umenie vlastne? Poďme Chodí však. on na karate alebo niečo také? poďme tam. Áno. Koľko rokov? Kam ideš? 10. To ti tak verím od narodenia. Koľko má rokov? A keď sa teda chodil? A neklam, že máš frajera, že ho nemáš.
Však a ty? Kde si? Ja už som dávno. Hej, ani môžem teda ísť Sofia na tú party. Neviem. Ja som chodil na karate 2 roky, takže možno mám šancu. Ja sa dívam na teba, Kinox. Dorici, počkaj. Ale ja nemám u seba doma. A kde? V Bratislave. A kde to je? Hneď vedľa mňa. No tak pôjdem, prosím. Prosím, Sofie. Prečo si na mojej streche? Budem tam mať Sofínka. malú trampolínku. A môžem teda ísť. I neviem. Ty sa hanbíš predo mnou, že? Nie. A prečo teda nemôžem ísť? Poďme na tú Bo tam horu. idú len baby. A jeden kolán. Môj frajer. No tak, pusti ma. Ja si tam zavolám tiež frajerku. Prosím. Neviem. Rozmyslím si. Nájdete si na Facebooku Ivana Kroščenová. Ivanka Kroščenová. A tam je tá moja frajerka. Ty rada. Nie, čak si ju pozri. Počúvaj sa, ale pekný výlet. Čo ty povieš na to? Není škaredá. No poď. Kde si? No poď už. Dobrý deň. Bolí ma noha, nechce sa mi skrčiť. A mne by nám vstúpil. Či poď na Poďme do tajtu. skadne. Počkaj, to asi obídem, ja nejdem zaskákať na tú horu, len tade. Tade toto obídem. Musíme si spraviť aké schodíky dole. No ja to takto budem obchádzať, na čo všade stávať, ale hej, to nie je zlý nápad. Ja moje knihy majú nachystané a ty ešte asi nič. že? Čo? Máš napísané úlohy? No, jednu. No dobre, poď. Jednu. Ty si. Si sa zabil? Nie? Dobre. Nevidíš, že som Ale si No, vyrazil čo? tých. Čo? Majú. Kedy? Kde si? Hej, Však keď dole. Má, keď bola malá, že moja povedala, že padla na schod, že mala odrazu mozku. Ty si tak letel, že brrrr. Vieš, ako keby si Lex letel, ty koňa. Máš ty kupusu. Veko. Hej, budeme tu bývať? Alebo ty, alebo ja tu budem bývať. Ty tu bývaj, jak chceš, ale však... Zase Lebo tak- ja bývam hentam a to sa mi páči, ja sa nechcem usťahovať. To je blbé sa sťahovať tretí raz. Tak tu, hej, Čo je? čo ma búcháš? Ja? Ma sereš. Však ty si išiel cez moju cestu. Že ty si čo cez moju cestu, ty. Počkaj, tam idem ďalej a uvidím, čo tam je. Á, jaskyňa. Ja idem do jaskyne. Hm? A ja mám jaskinku. Wow, ja som ešte nikdy jaskyňu nevidel, vieš? A teda môžem ísť na tú party, prosím. Keď nie, Rozmyslím si to. vieš čo, počkaj, ja ti niečo poviem. Keď nie, tak uvidíš, modlí sa za tvojho frajera. Hi. No a čo? Ja si nájdem lepšieho. Čo si O, to nájdeš? sa Lepšieho povie. frajera? No a? Akože keď ho zbijem, tak si nájdeš lepšieho. To myslíš? Čo ja viem. Ja by som piči. Vieš, že... Vieš, že nadávaš? A vieš, tie koľko má rokov? 9. Divať. Kto? Ty, Ja mám 10. Tak 10. tvoja maminka má 10 rokov. Ale nie, však... počkaj, kde som? Kade som šiel? Ja neviem. Hej, počkaj, ty kde si? Ja nemám. Aj Majo má Hej, 10. ty sa podkopávaš a potom... Majo, aj ty máš 10? Áno, budeš mať 11. No. No, a ja budem mať za chvíľku 13. A ja 11. Jaký 13? 12 budeš mať. No tak 12. Je to jedno. Je to Ale nie, jedno, však, že nie. Majo, ty ako by si mal už, počkaj, 12, hej? 3 roky. Počkaj, mám 3, hej? Ja mám 3, hej? No. Ale Majo, ty vypadáš ako malé detsko. No a ty vypadáš jak 5-ročná Lebo fajčiarka. ty máš takú malú hlavu, ty si taký... Viete o tom, že Sofia... Čo f? Čo f? Čo má nejakú noty? Čo? Ty si fajčila cigaretu? Ba. Majo. Nechaj ho, pusti ho.
Ja nie som taký falošný, jak vy, že jen to ohovárate kamarátky. Hej? Co si rozmyslí? Budeš mať najmúdrejšieho jen toho na tej party, že... A budem tvoj sluha na tej party, jak chceš. Budem ti nosiť a tak, čo si, toto. A nechceli sme stávať ten dom? Ja neviem, ja už som pri dome. Ty kokso. Ja už som pri mojom dome. Čo chceš? Koho kto chce, ty čo? Ale nie, však Sofia, čo si povedala? Čo si povedala? Že bude mať dospelácka šampanské. No, Dobre, však. my... A teda, keby niečo, tak mi daj vedieť, hej? Ale nie, fakt, aby som chcel ísť na tú party. Máš Facebook? Áno. Napíšem ti. Dobre, však napíš si Mária Michalíková a tam je také bábätko na tej profilovke. Toto je mobil mami, vieš? A ja budem mať ešte len. Teraz piatok. Že majú. No, to je mamin mobil, no a? Aj Magican Games natáča na maminom mobile, jeho. To jak vieš? No lebo mi to hovoril vo videu. Že tu ešte neklame. Čo? A nič. Ja neklamem, jak vy. Čo si povedal? Počkaj, ty máš rozdrobaný dotyk? Do... Ty, Majo. Ja nie. No nie, Majo, vieš ho, máš ho moderný, jak nie ja. Jasne, Maja. Ty kokos, prečo si ťa furt... O, Oh shit. Počkaj, nechaj mi tam tie veci, lebo uvidíš. Ja, že ja som dome. Takto furt stále chodiť takouto prevodovkou, či čo to je, taká cesta dlhá. Kokos. Koľko už natáčam? Pol hodinu, či koľko? hodinu? Hodinu Koľko je? nie. Koľko je hodín? Ja neviem, ale však neviem, o koľko sme začali. Tebe sa to nedá toho vzdiahnuť, ja budem si hodinu. Dva, Mne sa dá. 3,42. A koľko už natočil? Ja neviem. Hodinu? Ti šibe? Hodina, jaká hodina? Ty si hodina celá. Pol hodina. Ty si pol hodina celá. Možno pol hodina, možno. Kokosko. Ja som našiel veľa vecí. A ja On na kreatíve. To sú moje, čo som sa zabil pred chvíľou. Na kreatíve Sofia si našla, že? Čo? Na kreatíve si našla tie veci, že? Isto. Neklám. Sofia, však si tento, vždy keď sme tento s Kinoxom boli s tebou, tak... Počkaj, ozaj. My sme s tebou boli už na serveri, že? Áno. No? Ja som s tebou bola. A ja U som... mňa, čo si hrala, vieš? A choď si pre ten mobil. Už ho budeš mať aj nabitý. Ja mu budem mať vybitý. Ty si... Ja vždy, keď mám vybitý mobil, tak hneď si... Ale počkaj. My, keď sme sa ťa pýtali, že kde máš mobil, a ty, že pod nabíjačku. Čo klameš, že máš nový mobil? Pod. No? No? A nie na nabíjačku. Ty kokos, nie je to jedno. Nie. Ty si... Vieš, že si nejaká moc múdra? Že múdro. Však sa robí múdra, práve že. Ty kokso. Ja Ty to kašľam. Kinox. Ja ťa zabijem. Ty koknikso. O nie, Ty mix. poď som vám pozúrať. Ja to poviem na Počkaj. mestský úrad. Niečo ti ukážem teraz. Ty mi tam ukážeš ešte. Choď von. Čau. Počkaj, choď von. Nejdem. Choď von. Nejdem. Iba ti niečo ukážem, hej? Nejdem. Pozri. No choď von, niečo ti Nejdem. ukážem, to je sranda. No poď. Ja viem, že si akože hore, ale ako... A teraz už vidíš, ale nie, sorry. Ale teraz... Vypadni. Da. Zavri, prosím. Hej, čo ma búchaš? Čau. Hej, Kinox. Kinox. Ideme sa rozlúčiť. Poď sem. Ideme sa rozlúčiť. Poď sem. Na čo? Len tak pomôž mi. Poď sem, ale však povedz. Poď sa, Miki, pohľadkať ťa svojim mečom. Poď. A ja. Počkaj. A je dvakrát. Hej, Však máš iba meč pri sebe. Však ty máš iba meč. A krompač. A už nič? Počkaj, ti hodím ten krompač tuto. prečo si mi to ukradol? Ja som ti to neukradol, som ti to hodil späť.
Však tam, nevidíš tam meč, ježiš, ty si. Čo ma bucha tu buchla? To ja? Áno, Ty šíbe, veď ja som ťa nikdy v živote nebuchol. Dobre, ja sa idem rozlúčiť. Čau, jak ty nechceš, tak nechceš niečo, Majo? Dobre, zavri, aby to bolo pekný výhľad. Mohli sme ísť na tvoju strechu. Taký výhľad, vieš, na tú horu, alebo na čo si. Jak tam vylezeš? Jaj. Wow, parkour, ty kone. Au. Takto chcem vyliesť. Tak, Je jak parkourista idem liesť. tak a takto Ty odtiaľto. kokso. Napríklad. Fakt? Teraz sa budeš prekopávať, nie? No neviem. Alebo podkop. Takže, Dúfam, že vám toto videjko páčilo, dajte like, koment, odber ako ešte nemáte a teda čauko, ľúči s vami Kinox. A Mikieška. A dal by som si treska. ale nie, tak na rozlúčku. Ahoj.